Vysvetlite, prečo vo váku nemôžete počúvať hudbu. Vo vlaku? Prečo nemôžem počúvať hudbu? Vo vlaku? Vo vlaku nemôžete počúvať hudbu? Ja či nemôžem počúvať hudbu vo vlaku? Veď vo vlaku môžete počúvať hudbu. Môžem. Prečo? Ak niekto má pustené niečo, že nejaký taký tranzistor tam volaký, alebo na úsličkách, viete, hra na úslách, že tam má, že ide tak, sú hody, fašianky a on ide, cestuje. A na úslách hrá trošku bašavuje, tak bašav, po cigánsky, po našom. No ale vo váku. Vo vlaku. Vo? Váku. Ja váku? Vo váku. Vo váku. Nie vo váku? Vo váku. Aha. Vo váku, ale môžete počuť hudbu? Môžem. Vo váku. Jasne, že prečo by nie? Kto mi to zakáže? Ani prezident mi to nezakáže. Už ste boli vo váku? Ste už boli vo váku. No bol som. Kedy? Už aj 5 razy najmenej. A akože, to nie je zakázané. Ako to tam vyzerá v tom váku? Tak je tam trošku tma, ale čože, keď si tam sviečku zapálí, tak no tam svetlo. Vysvetlite, prečo vo váku nemôžete počúvať hudbu. Vo váku? Lebo sa tam nešíri zvuk, není tam vzduch. Vysvetlite, prečo vo váku nemôžeme počúvať hudbu. Jak? Vo váku, prečo nemôžeme počúvať hudbu? No, protože je to vákuované a není toho tak čut. Prečo? Ja neviem, je to pod sáčkem. No je to vákuované, no je to tak, jak maso, keď je vákuované, alebo niečo takové, že je to... Čo tam je vákuované? No treba tá piesnička, alebo niečo, čo tam je, to je zabalené, to nemôžeme to čuť. Musí sa to odvákuovať, aby sme to čuli. Kebyže ste vy vo váku, počujete hudbu, či nie? Áno. Ja tvrdím, že nie a že prečo. Ne? No ja som si dal sáček Silonovi na hlavu a čul som hudbu. No? Že je to možné. Je to možné. Dneska je všetko možné. Vysvetlite, prečo vo váku nemôžete počúvať hudbu. Kde? Vo váku. Váku, a to je čo? Vákum. Váku. To je čo? Vákum. Vákum. Čo je to za prostredie? Niekto vás šupne do vákua? Jaj. Do basy. Ako do basy má šupnú, tam nemôže počúvať i hudbu alebo takéto. Tak podľa mňa je tam vákum. Vysvetli, prečo vo váku nemôžeš počúvať hudbu. Pretože tam nie je vzduch, ktorý by tá membrána, čo je na reproduktore, odvysielala. No nie je tam vzduch. Vysvetli, prečo vo váku nemôžeme počúvať hudbu. Vo váku? Lebo není dobre očuť. Vlaku? Ja vo vlaku? Ježi, vlaku. To by sa mohol pokaziť a mohli by sme... Vo váku. Vo váku, akože... Vákum. Nie vo vaku, čo máš na pleci, ale vo váku. Vákum. To čo je? Vákum, to je nejaká zoologická záhrada? Vysvetlite, prečo vo váku nemôžete počúvať hudbu. Ja počúvam. Vo váku? No, ja neviem. To je aká stanica.